Haló Močiar. Miesto, kde na mňa dýcha tajomno a čoraz vzácnejšie ticho, ktoré vyhľadávajú nielen vtáky. Medzi rozsiahlými poliami, kde sucho nie je raritou, sa skrýva malý kúsok inej zeme. Oáza pokoja a pre mňa návraty domov. Toto miesto je pre mnohých neviditeľné, ale pre množstvo vzácnych vtákov znamená útočisko, domov a život. Prepojení s prírodou, tu započujeme hlas predkov. Výnimočná scenéria. Haló Močiar. Vzácnosť, o ktorú môžeme prísť. Nedovoľme to. Pomôžte nám zachovať Haló Močiar pre všetkých, ktorí chcú počuť vtáčí spev nielen dnes, ale aj budúce leto. Prosím, prispejte na zbierku pre Haló Močiar. Ďakujeme. Ďakujeme.